Je čas na Sheldonov milovaný vianočný špeciál. Jingle bell, jingle bell, najkrajšie darčeky. Pred 40 rokmi si na Vianoce želal bračeka. Si šťastný? Najmilšie vinše. Si úbohý, trápny, smutný a sám. A keby ma to trápilo, starosť o teba má. Pravá sviatočná nálada. Užite si Vianoce na maximum. Na štedrý deň a na prvý sviatok vianočný nadaj to. To nič, ale najdôležitejšie je, že sa nesú na streche.